Ahojte, zdravím vás u Ekotour. Máme jeden nový program. Interaktívnu hudobnú rozprávku pre najmenších, ktorá hovorí o tom, aké dôležité je starať sa o našu planetu. Program je určený pre materské školy a pre výstupeň základných škôl. Volá sa Ekotour, hrdinovia Zeme. Sú to dva výskumníci, čo prídu na našu planetu. A v príbehu uvidíte, ako vedcov pri práci vyruší malý neporiadny chlapec, bábka, ktorý sa volá Ďurko. Ďurko znečisťuje našu planetu, no výskumníci sa premenia na ekosuperhrdinov a ukážu mu, aké dôležité a zároveň zábavné je recyklovanie. Spoločne zistíme, čo všetko sa dá vytvoriť zo starých vecí a ako tým môžeme pomôcť našej Zemi. No táto show je veľmi interaktívna, máme veľa pesničky, veľa sa tancuje a ukazujeme aj rôzne ekologické ukážky a predmety. Deti sa naozaj veľmi bavia na všetkom, čo vidia. A popri tom ich učíme, čo je naozaj dôležité. Ako chrániť naše životné prostredie. Máme predsa len jednu planetu a preto sa o ňu musíme starať. Prišli sme sem k vám na zem, vraj máte veľký problém. Odpadov obrovské kopy, všetci chodia len do roboty. Nikto sa o zem nestará, s komínov sa kadí. Kade tade samé smeti, výstraha k nám letí. Zem tú čarchu nezvláda. V tejto show ma tiež nájdete na túto obrazovku ako Sir Thomas. A ja vám vždy vysvetlím, čo to je papier, čo to sú plasty, čo to sú kovy, čo to sú plechy a tak ďalej. Čaute, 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 decka, my sme z Mliečnej dráhy. Leteli sme, je to pecka, od súhvezdia váhy. Školy sa môžu prihlásiť na stránku www.ekotour.sk.